Pre triatlonistu Richarda Vargu je rok 2012 zatiaľ jeden z najlepších. Zaujal na olympiáde, juniorskom šampionáte aj na podujatiach seriálu Majstrovstiev sveta. Prípravu absolvuje s bratmi Brownovcami, ktorí patria k absolútnej svetovej špičke. Každý má však svoje rezervy a tie rišové nám prezradil jeho brat Michal. Schopnostiam svojho mladšieho brata verí a dúfa, že sa bude stále zlepšovať. Kam by to podľa neho mohol Richard Varga v najbližšom období dotiahnuť? Ako jednoznačne tá špica mu patrí. V momentálnej dobe myslím si, že tak, keby sa usadil koncom budúceho roku v top 10 na svete vo svetovom rankingu, by bolo veľmi pekné. Ale optimisticky buďme, že na víťazstvo zatiaľ nemá. Bratia Brownovci a jeho sparring partneri sú veľmi ďaleko pred ním. Ale čo je dobré, systematickou prácou, ktorú videl od nich, tak sa zlepšuje, takže uvidíme, kam sa oni budú zlepšovať a uvidíme, kam sa Rišo zlepší. Víkendové podujatie Triatlon pre všetkých, ktoré Michal Varga organizoval, bolo aj previerkou schopností mladšieho z bratskej dvojice. Slovenský olympionik dostal na trati poriadne do tela. Tak na triatlone pre všetkých som to trošku stiažil. Nechali sme postaviť aj proti jemu štafetu, ale ukázal, že asi zásluhou bol na olympiáde. Aby ste si však nemysleli, že starší Varga je na toho mladšieho vždy prísny, tak tu je dôkaz, že Michal je na svojho mladšieho súrodenca patrične pyšný. No, mladší brat, je mi to jak moje dieťa, ale v zásade môžeme byť iba radi. Tým, že sa dostal na olympiádu, potvrdil to, čo my sme doma už dávno vedeli, že je to elitný pretekár, len nemal na to príležitosť to dokázať. On sa zhostil tej role a teraz už všetkým robí v rodine aj všade iba proste radosť. Chodí, preteká, zabáva sa športom, donáša medaile, čo ja vás môžem povedať. Štvrtý ročník triatlonu pre všetkých hodnotil z pozície hlavného organizátora so spokojným úsmevom. Cez 600 ľudí pretekárov, počasie vyšlo, takže myslím si, že sme asi aj našli dátum. Ja som iba spokojný. Musím sa poďakovať hlavne dobrovoľníkom, ktorí tento rok odviedzli najväčší kus práce. A čo sa chystá v Bratislave o rok? Dúfam, na budúci rok uzavretá Družinovská, to je prvý krok, čo si dávam. Možno zlomiť 800, to je ďalšie číslo. No a uvidíme na partneroch, či pôjdu s nami teda do ďalších rokov a keď áno, tak európsky pohár minimálne na budúci rok.